Ako väčšina rodičov, aj ja som sa potýkala s bežnými prechladnutiami, vírusmi a alergiami. A ako mnohí rodičia, myslela som si, že okrem sirupu proti kašľu a nosových sprejov sa s tým nedá veľa robiť. Našťastie mi kamarátka dala tú najlepšiu radu vôbec. Povedala mi o prístroji Omron C 102 Total. Je to inhalátor s nosovou sprchou, ktorý používa pre svojho syna celoročne. Používam ho s obyčajným fyziologickým roztokom, ktorý kúpim v každej lekárni. Pomáha predchádzať alebo liečiť upchatý nos, kašeľ, alergie či iné dýchacie problémy a musím povedať, že naozaj funguje. Hneď ako začne kašľať, použijem inhalátor a vidím, že to pomáha takmer okamžite. A na jar, keď má nádchu, upchatý nos alebo trpí sennou nádchou či inými alergiami, používam nosovú sprchu na vyčistenie nosa. Nosovú sprchu používam takmer denne, čo má ďalšiu výhodu. Pravidelné používanie pomáha zabrániť tomu, aby sa bežné prechladnutie zhoršilo na vážnejšie pľucné problémy ako bronchitída. Škoda, že som to nevedela skôr. A vždy, keď môžem, odovzdávam túto radu ďalej a odporúčam ho aj ostatným. Ale prečo by ste mi mali veriť? Stačí sa pozrieť na môjho šťastného syna. Vyzerá oveľa lepšie však? Inhalátor s nosovou sprchou Omron. 4-ročné obdobia, jedno riešenie.